Vítajte v Texase, kde sa pôjde predposledná veľká cena tohto ročníka. Pre tieto preteky nominovalo Pirelli tvrdé pneumatiky P0 Orange spoločne so stredne tvrdou zmesou P0 White. Táto voľba najlepšie odolá nástrahom okruhu, ktorý je typický striedaním rýchlych sekcií s pomalými a technickými zákrutami. Asfalt je na tejto trati, ktorá bola dokončená iba niekoľko týždňov pred minuloročnými pretekmi, pomerne hladký. Napriek tomu by sa ale nemala podceňovať možnosť, že v porovnaní s Vlaňajškom je predsa len o niečo drsnejší. Vo všeobecnosti je povrch trate kvôli zjazdeniu žibicovej vrstvy rok čo rok drsnejší, pretože sa postupne odhaľujú malé kamienky obsiahnuté v asfalte. Tento proces má dopad na úroveň prilnavosti. Tu produkuje nielen samotná zmes, ale takisto sily pôsobiace na hranu a kostru pneumatiky a tlačiace ju k zemi. Štruktúra pneumatík sa úmyselne deformuje a zvyšuje tým styčnú plochu s vozovkou. Vďaka tomu monopost drží na trati v najväčšej možnej miere. Spomínané deformácie predstavujú test pre odolnosť pneumatiky ako celku. Optimalizácia všetkých faktorov viac menej umožňuje maximálnu funkčnosť a výkonnosť. Pirelli starostlivo študuje faktory vytvárajúce prilnavosť, a to vrátane rozloženia síl v rôznych častiach pneumatiky. Najprv použije počítačové simulácie, postupne sa prechádza na laboratórne testy a simulátory. Poslednou fázou je reálny test na trati. Tieto skúšky umožňujú inžinierom zhromaždiť viac dát a skúseností s každými ďalšími pretekmi. Tie sa potom využijú vo vývojovom programe.